Stroj nám vrčí, hlavný rozhodca kontroluje základňu, myslím, že je všetko v poriadku. Je fotku do rodinného albumu Tekovsko-Hontianskej hasičskej ligy. Chlapci, ukážte sa pekne, nech vás máme zväčšených. No a všetko je pripravené na váš pokus, nech sa páči, drahá Evaša. Výsledný čas 15.70, rýchlejší pravý terč 15.02. Čiže Nová Dedina muži, rýchlejší pravý terč 15.02, výsledný čas 15.70.